Ahojte, dnes mám wash day, čiže si idete vy spolu so mnou umyť tento chuchvalec, čo tu mám. Kedy som si ich umývala naposledy, ani neviem. Môžete vidieť tuto nejakých takých posledných mohikánov. Dnes je ten deň, kedy už treba s tým niečo spraviť, takže ideme na to. Dnes som na umývanie zvolila tieto produkty. Najprv som si samozrejme poriadne namočila vlasy, šampón som zvolila od Curly Secret, hlboko čistiaci šampón na poriadne zmytie všetkých starých nánosov. Následne na to išla proteínová maska, takisto od Curly Secret. Poriadne som ju naniesla všade, do celej dĺžky vlasov. Použila som čiapku od Curly Secret, nechala som pôsobiť asi 10 minút túto masku, potom som ju poriadne opláchla teplou vodou. A na záver samozrejme kondicionér, tentokrát od Flora & Curl krém kondicionér. Týmto kondicionérom, alebo respektíve žiadnym iným, netreba šetriť. Kondicionéru použijeme dostatočné množstvo, rozotreme ho poriadne do celých dĺžok. Následne na to som vlasy rozčesávala len prstami, ale ak vy chcete, kľudne môžete použiť kefu so širokými zubami. Vlasy samozrejme treba poriadne opláchnuť. Necháme ich dostatočne mokré. Tak, teraz mám umyté vlasy. Moje vlasy sú ešte úplne mokré, vidíte, ako kvapka voda, akože všetko tu dole podo mnou bude mokré. Ale ideme si rýchlo ukázať, ako si stylujem vlasy ja a čo budem dnes používať. Takže ako prvé pôjde leave-in kondicionér od Pretty Curly Girl. Potom použijem túto moju novú penu od Pretty Curly Girl. A na záver tu mám tento gel od Treluxe. Momentálne ho v online shope nemám naskladnený, ale už je objednaný a už je na ceste. Je to môj absolútne najobľúbenejší gel. Robí krásnu definíciu, je silno tužiaci, no proste úplne ho zbožňujem, ešte krásne voní. A samozrejme, čo ešte nesmie chýbať, je kefa. Ja mám teraz túto od Denmanu, takisto ju nájdete v mojom online shope. Buď použite obyčajné bavlnené tričko, alebo úterák z mikrovlákna ja mám dnes. Takže ako prvý tu máme tento leave-in. Ja ho nemám príliš veľa. Hopa. No. Nanesiem všade ten leave-in, čo mám v rukách. Použijem praying hands metódu. Teraz zoberiem kefu a rozčešem to. Ja si potom pomôžem takto trošku, no krásne je to už teraz, pomôžem si trošku takto rukami, že si to ako keby tak uhladím. Úplne nádherné. Pomačkáme. Stále sú vlasy veľmi, veľmi mokré. Dobre, a teraz som zvedavá na tú penu. Ešte, voní krásne. A robím také pulzujúce pohyby, že stlačím a takto. Absolútna bomba. A teraz tú zvyšnú vodu vymačkáme buď teda do toho trička, alebo do úteraku z mikrovlákna. Takže ideme si dať gel. Ja použijem asi takéto množstvo. Aj si ich takto poprehádzujem, nech mi to aj tuto z boku takto hladkám, aj takto hladkám. A zase taký ten pulzujúci pohyb. Krásne, že? Brutál. Tu už mám vlasy úplne suché a ideme rozbíjať gelovú krustu. Takže máte viacero možností, buď takto po vlasoch tlieskať, alebo použiť metódu praying hands, kedy to funguje tiež veľmi dobre, alebo normálne klasicky iba vlasy takto stláčať smerom k hlave, kým nebudú úplne jemné a celý gel bude preč. Tu už je konečný výsledok, najviac sa mi páčia tie spodné vrtuľky. A takto to vyzerá ešte zozadu. Ja som veľmi spokojná a teším sa, že mám opäť pekné vlasy, aspoň teda minimálne na dnes alebo najbližšie dni.